Do volebního štábu doprovodil Petra Pellegriniho Robert Fico, premiér. Jak moc mu ulehčí Peter Pellegrini vládnutí, anebo naopak, jestli mu ho nestíží? Protože přece jenom Směr se trošku dostává do pozadí, protože Hlas bude mít předsedu Národní rady, prezidenta. Může to posílit nebo oslabit Roberta Fica? Pozrite sa, to uvidíme, ako sa to vyvinie, ale zásadne platí to, čo som povedal na začiatku, že Pellegrini je Ficové dieťa politické. Nemôže nás prekvapiť. Ho vymodeloval. Prekvapiť, samozrejme, že môže. Už raz prekvapil a založil Hlas. Áno. Potom a Fico ho označil za zradcu. Pellegrini vyhlásil, že nikdy nebude vo vláde, v ktorej bude Fico. Ja teraz spomínam iba isté fakty. No a teraz zase vyhlásil, že sú sociálna demokracia, jedni aj druhí, že majú najbližšie. Viete, keď máme na Slovensku dve sociálno-demokratické strany a každá o sebe tvrdí, že tá pravá, falošné sú obidve, samozrejme, majú pozastavené členstvo v socialistickej internacionále a je to dobré logo. Viete, keď obchodná spoločnosť má logo, že je sociálna demokracia, že sú pre ľudí a že vlastne zakrývajú 800-tisícové hodinky na ľavej ruke. Francúzi tomu hovoria kaviaroví socialisti. Je to podvod, pokrytectvo od začiatku do konca. V tom je najväčší problém. A co očekáváte, že se bude Ficovi vládnout s nás? Protože Peter Pellegrini mu slíbil, že nebude v podstatě, když to zjednoduším, házet vládě klacky pod nohy, pokud bude dodržovat vládní programové prohlášení, které sám Pellegrini vlastně pomáhal sepsat. Vždy, keď doteraz vznikol nejaký problém a Pellegrini je tam už 20 rokov tesne pri Ficovi a je spolu zodpovedný za všetko, čo napáchal Fico, vrátane únosu štátu a vrátane samoamnestie, ktorú teraz absolvujú, tzv. Promafiánsky balíček, aby zabránili obvineniam svojich nominantov a nich samých, ktorí už sú vo väzení, čakajú na väzenie alebo čakajú v Dubaji, aby sa mohli vrátiť, pokiaľ budú zmiernené tresty. Čiže ako sa zachová, doteraz sa vždy v konfliktných situáciách Pellegrini zachoval tak, ako rozhodol Fico. Napriek istým verbálnym roztržkám alebo disproporciám. Vždy poslúchol. Ja si nemyslím, že odrazu prestane poslúchať. A proč myslíte, že poslouchá? Myslíte si, že Robert Fico na něj něco ví? Že na něj něco má? A nebo je opravdu přesvědčený o tom, že Fico je ten správný lídr? No, možno to bude kombinácia obidvoch týchto skutočností. Vedia o sebe všetko. Sú tam zásadné podozrenia z korupčných činností, z ktorých ich usvedčujú ich vlastní nominanti. Takže ja si myslím, že tento pocit spolupáchateľstva je najsilnejším putom aj v politike. Bohužiaľ, politika Roberta Fica za tie 3 vlády prerástla do spojenectva s mafiou jednoznačne a privatizácie polície, prokuratúry. Existuje množstvo dokumentov, ktoré možno nie sú relevantné pre súd, ale politicky sú absolútne devastačné pre jednotlivých aktérov, kde napríklad generálny prokurátor je jadený s tým Kočnerom, ktorý si odpikáva teraz 19-ročný trest. A tak by som mohol pokračovať, to je celá séria. Takže... Jak se vám na tom Slovensku žije, když to takhle všechno poslouchám? No, nie je to jednoduché a nechcem povedať, že sme si zvykli. Viete, ja som sa 40 rokov hanbil v Československu za to, kto nám vládne. No a ten pocit hanby sa opäť vkráda teraz do mňa. A hlavne čo ma trápi, že mladí ľudia húfne, zhruba 15 000 ročne, už dlhé roky odchádzajú do zahraničia, väčšina z nich sa nevráti. Niekoľko 10 000 je ich v Čechách. A divíte sa im? Prosím? Divíte sa im? Nedivím sa im. Ja, keby som bol v ich veku, ja by som sa to snažil zmeniť aktívne. O čo som sa napokon aj snažil v 89. a bol som 13 rokov v politike a založil som, alebo spolu zakladal 3 politické strany a tak ďalej a tak ďalej. Asi by som
tú krajinu bránil nie len tým, že by som z nej odišiel. Ale ja pevne verím, že sa nájdú aj takí, pretože je to ich budúcnosť. No. A treba si hlavne všímať tieto izmy, ako sa k nám vkrádajú. Ja som napísal takú knihu s otvorenými očami a okrem iného to znamená to, že treba mať otvorené oči a prvé príznaky izmov, a to je práve zastrašovanie falošné, ochrana falošná, lož, pokrytectvo, korupcia. To sú príznaky toho, čo sme tu mali. A keď sa zachytí prvý príznak, tak pokiaľ máme otvorené oči, treba spustiť poplach. A zatím se to na Slovensku moc nedaří, podle toho, co říkáte. Co od nové hlavy státu očekáváte a čeho byste se nerad dočkal od Petra Pellegriniho? Ja si myslím, že bude príliš naplňať to, k čomu je zaviazaný touto stranou. Ono je to skôr obchodná spoločnosť alebo zločinecká organizácia, čiže bude veľmi silným bezpečnostným rizikom pre našu krajinu. Myslím si, že naši západní partneri to budú analyzovať a už sa to deje, že niektoré citlivé otázky, najmä pokiaľ ide o spravodajské služby alebo pokiaľ ide o vzťah k vojne, ktorá je bezprostredne v našom susednom štáte, že niektoré informácie už asi nebudú poskytovať týmto predstaviteľom našej vlády, ktorí sa stretávajú s Lavrovom a ktorí používajú kremelský slovník a ktorí sa z tých 27 partnerov si vybrali Orbána. Čeho byste se nerad dočkal od Petra Pellegriniho? No, nerád dočkal. Ja nemám žiadne očakávania, ja neverím, že bude iný. Sú prípady, a to bol doteraz jediný naozaj užitočný prezident na Slovensku, bol Michal Kováč, ktorý síce pochádzal z Mečiarovej blízkosti, kedysi, áno, síce aj z VPN a tak ďalej, no ale v istej chvíli si povedal, že som prezident a budem dodržiavať ústavu a budem sa správať tak, ako mi káže morálka, ako mi kážu demokratické pravidlá, ako mi káže ústava. A stal sa nepriateľom. Nemyslím si, že niečo podobné sa prihodí Pellegrinimu. Mal na to šancu, raz to aj urobil, ale znovu sa vrátil. To znamená, že on nemôže odísť. Logika je neúprosná. Jak silnou pozici bude mít prezident ve slovenské politice? Protože on nemá tolik pravomocí, třeba tolik, jako má český prezident, a ani tady není prezident úplně nejsilnější postava. Co bude moct ovlivnit? Tak predovšetkým sú tam niektoré dôležité ústavné právomoci, že menuje napríklad ústavných sudcov, čo je veľmi dôležité. A ešte niekoľko zásadných vecí, že môže vracať zákony, ale zase prostá väčšina to môže prehlasovať. Ale môže mať politický vplyv doma, ak sa zastáva skutočných záujmov obyvateľstva a nie záujmov vlády, ktorá pracuje pre seba, nie pre krajinu. Ale tomu vy nevěříte, že se bude chovat jako prezident? Teoreticky by mal takúto šancu, plus by mal byť v zahraničí tým najlepším veľvyslancom krajiny. Ale s týmto renomé a s týmto slovníkom obávam sa, že veľký úspech mať nebude ani u tých najbližších susedov, čo je jedna z priorít, a ani u ostatných predstaviteľov demokratických krajín, pretože odchylujeme sa od tejto dráhy. Napriek tomu, že prízvukujú naša zahraničná politika sa nezmení a sme za Európsku úniu a NATO, ale skutky ich prezrádzajú, že to nemyslia vážne. Viete, zahraničná politika krajiny sa raz príjme širokým politickým a spoločenským konsenzom a nikto nemá právo ju bez toho, aby sa oprel o nejaký nový konsenzus, širší spoločenský a politický, ju zásadným spôsobom meniť. Nikto to doteraz neurobil v histórii Slovenska. Ani Mečiar, ani tie tri predchádzajúce Ficové vlády. Všetci dodržiavali základné body tejto koncepcie. Až teraz naša krajina sa ocitá v rizikovej oblasti. To je prvýkrát. Na to nemajú mandát. Na to nemajú právo. Nový prezident vystřídá v Grasalkovičově paláci v Bratislavě Zuzanu Čaputovou, která už znovu kandidovat nechtěla. Obstála podle vás ve své roli? Počkáme, až dokončí svoj mandát.
Ja si myslím, že v tej zahranično-politickej oblasti áno, ale tá domáca turbulentná scéna, neviem, či ju zastihla dostatočne politicky pripravenú na to, aby to zvládala. A hlavne ja chápem ľudsky, že končí, pretože je predmetom alebo cieľom rôznych vulgárnych a militantných útokov. No ale slovenská politika bola taká aj predtým. Predsa za Kováča, prvého prezidenta, uniesli mu syna. Zavraždili Remiáša. To bol ten spojka, ktorý donášal istému Fedverešovi, ktorý svedčil o tom, že tajná služba sa zúčastnila toho únosu. Myslíte si, že měla tušit, že to bude takhle náročné? Měla to vědět? No to nie je žiadna novinka. A Fico tú vulgarizáciu a militantnosť politiky len pritvrdil. Dá sa na to připravit? No, keď na to nie som pripravený, tak nekandidujem. Slováci jsou z pohledu Čechů v porovnání s nimi mnohem konzervativnější, ale do čela státu si zvolili do té doby nemoc známou právničku, před ní byl prezidentem Andrej Kiska, což byl podnikatel a filantrop. Rozumíte voličské duši Slováků? Je to marketing na peniaze, bohužiaľ. Ja si myslím, ja nie som obdivovateľ Václava Klausa, ale keď hovorí o tom, že politik by mal ísť na miesto prezidenta na základe nejakých skúseností. V tejto funkcii sa končí. Keď niekto začína v tej funkcii, pri krízových situáciách môžu nastať problémy. Ja to nikomu z nich nevyčítam a rešpektujem, samozrejme, sa ani nedá robiť vôľu voličov a vôľu ľudí. Myslím, že Taliani majú 65+, že to je základ, že nemôže tam ísť niekto, kto nemá skúsenosti z tej domácej politiky, ktorá je často veľmi intrigánska, často je pokrytecká, často je veľmi krutá, tvrdá a tak ďalej, tak ďalej. Čiže asi si to treba rozmyslieť. No, Vy jste taky kandidoval před 10 lety, byl jste na 4. místě s necelými 13%. Neměl jste znovu chuť do toho? Nie. Ja od začiatku, keď bola prvá voľba prezidenta, to bolo, myslím, v roku 98, 9, áno. Už vtedy ma nahovárali, vlastne už keď Mišo Kováč išiel na prezidenta, kandiduje, tak že som sa nad tým pousmial a som si hovoril, ja idem pracovať a potom ja nie som kariérny politik, nikdy som nebol a nie som ani kariérny diplomat. Keby som bol, tak tam zostanem, mohol som tam ostať doteraz, ako zabudnutí mnohí politici na Slovensku. Ale v tom čase kandidoval Robert Fico a ja som si povedal, to hádam sa nesmie stať. Tak 3 mesiace pred voľbami som sa prihlásil, absolútne nevýrazná biedna kampaň, takmer bez peňazí. No a mal som také predsavzatie, ak to vyjde, OK, dobre. Ale vedel som, čo to znamená, tých 5 rokov boja s mafiou a strata rodinného života a tak ďalej. Ak to nevyjde, ešte lepšie. A myslel som to úprimne a doteraz si to myslím. No. Takže ja som to odčiarkol, že som to skúsil a už nikdy viac. Ja som z politiky odišiel pred 22 rokmi a nie som v žiadnej strane a nikdy nebudem. Vy jste říkal, že jste nebyl kariérní diplomat, ale Ivan Korčok kariérní diplomat byl. Ano. Co udělal špatně, že nepřesvědčil tu většinu, aby volila pro něj?